Ahojte, mám tu pre vás ďalšie video, v tom dnešnom si ukážeme skvelý recept na to, ako si spraviť kvalitné domáce proteínové tyčinky. Aj keď viem, že dnešný trh je proteínových tyčiniek až presýtený, ale málo ktoré stoja naozaj za to, pretože jednak sú strašne drahé a obsahujú obrovské množstvo sacharidov a málo bielkovín. Tie dnešné proteínové tyčinky, ktoré si ukážeme, sa neskutočne podobajú na chuť snickersky. Keby dám do nich ešte karamel, tak by to bolo úplne podobné, tak poďme si teda podať, čo potrebujeme. Ak sa bavíme teda práve o tejto príchuti snickerskovej, tak budem potrebovať proteín. Ja ho mám v príchuti čokoláda a arašidové maslo, ktoré sa tam hodí samozrejme úplne najviac. Ak vy by ste si dali nejakú čistú čokoládu, nič tým nepokazíte, takže základ je proteín. Ďalej na osladenie med alebo stéviu. Ja vždy využívam stéviu, keďže je bezkalorická, je to prírodné sladidlo, ale ak máte radšej med, tak si dáte kľudne med. Ďalším dôležitým bodom je arašidová pasta alebo arašidové maslo. Ja mám práve pastu, pretože je taká tekutejšia a ľahšie sa rozmieša s tými ostatnými ingredienciami. Potom tu máme arašidy, nesolené, na záver ešte trochu osných vločiek použijeme. Vodu podľa potreby a budem to dávať do takejto formy klasickej muffinovej. Na to si dáme ešte fóliu, taká stretch fólia kuchynská, poznáte. Čo sa týka hmotnosti jednotlivých ingrediencií, budem trošku improvizovať, keďže mám novú formu a neviem, koľko sa tam do toho vojde. Takisto dosť záleží od toho, koľko tých proteínových tyčiniek chcete spraviť. Či vám stačí nejaké 3-4 alebo budete robiť 15-20. Ozaj, že napríklad na celý týždeň, aby ste mali, alebo na 2. Záleží, ako máte spotrebu. Tak, čo sa týka proteínu, toho si dám 50 gramov. Nech to máme trošku nadúpané tými bielkovinami. Dobre, 50 gramov. Stevie. Stevie dám tak, trošku, lebo ona je strašne sladká. Mám takúto práškovú. Je určite lepšia než klasické tie tabletové, pretože tie by bolo najprv treba rozdrviť vždy. Vychádza mi to asi tak gram, že som tam dala tej stevie. Ďalej pridám arašidy. Môžete si ich aj nasekať, ak nemáte radi veľké kúsky. Ovsené vločky, tentokrát tu mám celé. Tých si dám 20 gramov. Záleží od toho, koľko tam chcete mať tých sacharidov. Ak si dáte viacej, tak budete mať viacej sacharidov, to už je na vás. A ideme na tú arašidovú pastu. Ona je ozaj tak viacej tekutá než klasické arašidové maslo. No. A tej si tam dám takých 50 gramov, 60. Tak máme. No a teraz to celé rozmiešať poriadne. Pridám si do toho vodu. Nech to nie je také husté. Keď to máme rozmiešané, malo by to byť také polotekuté, ozaj, aby sa to dalo nalievať. Takže tak to vyzerá. Cestíčko. Teraz zoberieme si formu, môžete dávať kľudne aj do nejakej takej zatváracej misky. A potom si to už na konci len nakrájate. Dáme tam túto fóliu, aby sa nám to ľahšie vyberalo. Potom, keď to budem mať na konci, snad bude stačiť. A už si to teda len naplníme. Keď máme naplnenú formu, tak to dáme celé takto krásne stuhnúť do ladničky na takých 30 minút, kľudne aj na hodinku. Tak po hodine som to vybrala z chladničky, myslím, že by to už mohlo byť. Tak sa to pokúsim teraz povyberať. Ide to úplne krásne odlepiť od tej fólie. Už to môžete dať napríklad len do krabičky a máte hneď zbalenú napríklad nejakú 10. olovrant.
Zdravé snickersky máme hotové, prajem vám dobrú chuť a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!